Pán poslanec, minulý týždeň sa riešila ochranka pána Matoviča. Aký máte na ňu vy názor? Pán Mikulec hovoril, že je tam nejaké riziko. Teraz sme sa bavili s pánom Matovičom, on hovoril, že stále tú ochranku má. Aký vy máte názor na štátnych bodyguardov, že má pán Matovič stále? Dnes mi jeden pán napísal, že dávaj si pozor, stretnem ťa na ulici a rozmlátim ti tú tvoju sprostú papulu. Vyhrážajú sa mojej rodine, vyhrážajú sa mojim deťom, smrťou, zabitím. Suja priniesol rakovu Matovičovi k domu. Fašistickí voliči robia niečo, čo tu ešte v histórii Slovenska nebolo. Ja si myslím, že určite ešte chvíľku, ako nemám s tým žiaden problém, nemám. Pán Bročko, vy ste to teraz naznačili, že sa vám vyhrážajú, viete o tom povedať trošku viac, možno ste už aj políciu nejakým spôsobom? Áno, kontaktoval som aj políciu, dokonca podal som trestné oznámenia. Chlapiek prišiel vypovedať, povedal, že to bola sranda. To sa kedy asi stalo? To je posledné mesiace alebo rok? Nie, to je už rok a pol odtedy, to už ani neriešim s políciou, pretože prídu vám, pošlu vám list, urobia a potom povedia, že oni to nepísali, že to vlastne sa oni nevyhrážali. A keď ich aj nájdete, keď toho človeka nájdete, tak... Ale to je napríklad Marekovi Ševčíkovi sa vyhrážali, že holiči, že keď stretnú jeho synov v čiernej uličke, tak už skončili. To, čo sa tu deje na tomto Slovensku, to, čo spôsobila fašisticko-smerohlasácká agresia, to nemá obdobu. To nemá obdobu. Pán Pročko, vy s týmito ľuďmi, čo sa vám vyhrážajú, nejakým spôsobom aj komunikujete alebo odpisujete im? No ja s tým nekomunikujem. Jednoducho posielal som to polícii, ale polícia to neriešila a nerieši to. Čo s tým spravíte?